Matej Vltaník, Julia Šimková, TC Mentor Košice. Na 5. mieste sa umiestnili Dávid Paludia, Estela Kulichová, Talent Factory Wrestling. 4. miesto Tomáš Mach, Juliana Natália Naďová, KTC Bratislava. Na 3. miesto si tancovali Dmitro Cibulko, Nela Rinzáková, TK Duplo Trenčín. 2. miesto Tomáš Kaleta, Selma Sitálová, TK Unides Bratislava. A víťazmi bodovacej súťaže dospelých výkonnostnej triedy sa stávajú Michal Rumán, Viktoria Savo, Talent Factory Wrestling. Opäť blahoželanie tanečným párom k dnešným výkonom. A aj títo finalisti si zaslúžia potlesk za ich výkony na dnešnej súťaži. Ďakujem veľmi pekne. A nás čaká krátke roztancovanie pre súťaže solo. A verím, že dievčatá, ktoré sa zaprezentovali do súťaže tancov štandardných, sú pripravené. Roztancovanie a o 5 minút začíname súťaž.